Áno. Čo sa týka napríklad tých černíc, černice, by si neverila, ale tam oni dokážu zarodiť až 90 tón na hektár. Pri tých perfektných pestovateľských podmienkach, to je skoro ako jablká. Ale doma naozaj to potrebuje konštrukciu. Sadíme černice od seba zhruba, to sú takéto krásne kríky, ako je tejto jumbo, 1 až 1,5 metra. Nie ako maliny, ale trošku ďalej. Áno. Ak doma napríklad vinič, tak to sadím pri viniči, pretože naozaj tá liana alebo ten výhon je veľmi dlhý a rodí na dvojročnom dreve. To znamená, že ak tam máme nejaké suché výhony z tohto roka, tak ich odstraňujeme a takýto jeden výhon dokáže naraz až 5 až 6 metrov. A v lete ho naozaj môžeme zostrihnúť na tie 3 metre alebo na 2,5 metra, že z tých výhonov na ďalší rok bude mať krásnu úrodu. Áno. A aby sme zabránili trošku aj škodcovia. Vtáci majú radi černice, dokonca viac než maliny, nerozumiem prečo, asi to je lepšie ovocie, chutnejšie, zdravšie. Tak to treba zakryť nejakou fóliou. Áno.